A ja ho bolestné očenie. Najmä osvetlím spôsobne i s celým svetom. Pre jeho bolestné učenie. Máme milosrdný spôsobný i s celým svetom. Svetý Bože, svetý mocný, svetý nesmrtelný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svetý Bože, svetý mocný, svetý nesmrtelný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svetý Bože, svetý mocný, svetý nesmrtelný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Mňa Otca i Svetého Svetého. Chlapci, nemôžete si takto navzájom ubližovať. Každý z nás má nejakú chybu, nikto z nás nie je dokonaný. Niekedy nás stačí načúvať do ľudí, nie sa od neho oddelovať a nemá sa. Poďte sa, poviem vám jeden príbeh. Istý človek mal dvoch synov, ktorých veľmi miloval. Mladší z nich povedal jedného dňa otcovi. Otec, daj mi môj podiel majetku. Vieš, farma všetko stráca času. Človek celý rok ťažko pracuje a príde jedna burka a všetko je preč. Budúcno je vždy horný burka. Ale ja nechcem ani vo svojich rukách. Otec, chcem ísť do mesta. Vieš, tam môžeš podnikať. Požičať niekomu peniaze, oni ti vrátia 5 alebo až 10 násobok toho. Nejaká drina za úhom, sadenie, okopovanie a zbieranie vody. Nebolo by to podobné, keby sme všetci bohatí bez toho, aby sme pracovali? No, nepovedal som, že nechcem pracovať. Vieš, nebaví ma drina, ale práca hlavou. O, až nie, keď si taký múdry, pomoc začať už dávno. Otec, potrebujem peniaze. Nie ja. Otec, prosím. Cítim, že nepatrím na farmu. Moje miesto je tam, v meste. Ja, dal by som ti aj to posledné, ale naozaj nemám peniaze. Na kúsok zeme, ovce, kozy, dobytok. Jedného dňa, polovica toho všetkého, bude tvoja. No, o tom bude neskôr. Bohatom sa bude, keď staviaš ten pomaly, kamaj, katanie. Ja chcem byť bohatý teraz. Kým som ešte mladý a môžem si to užiť. Nepočúvaj, otec, chce, aby si predal polovicu majetku a dal peniaze. Daj mi šancu to v meste a spôr raz musí. Určite je dnes mladý. Dobre, vážne mám. Čože, otec, vážne? Á, myslím to vážne. Ó, ďakujem ti, otec. Na to tvoje dieťa, naložný mám, už na to dávam. Á, peniažky, vy ste moja budúcnosť. Teraz si možno stanoť o deti bohatí. No peniaži nikdy není toľko, ako sa zdá. Veď, ty už to nezaznamená. Ty keď investuješ, alebo vidieš, to je len tak, poznáte. Jasné, otec, keď sa vrátim, budem bohatý, dovidenia. O, pána, nech sa mi vrátim, zdravím a tvoria. Polovica od svojej zeme je preč. Otec teda rozdelil majetok. A po niekoľkých dňoch sa mladší syn pobral do ďalekej zeme za šťastie. A našiel to šťastie? No jasné, kto by nebol rád, že dostal peniaze a môže si s ním robiť, čo chce. Čo ty na to povieš, kamarát? Ja
nevyzerám v tom smiešne? Vôbec. Vyzerám ako pravý pán. Poď, zaplať a ideme ďalej. Na, tu máte svoju odmenu. A dojme z nej. Zemi je hlad, len ona krv, ktorú svoje zvieratá, a
nie zadbali o tých, čo požičovali peniaze. Prosím, pane, ja budem robiť čokoľvek. Ale no tak, možno by si sa mohol starať o prasatá, krmiť ich, čistiť ich tieľ a čo najdeš, ako zjesť. Ďakujem, ďakujem ti, pane. Thank you.
bolo jednoduché, tak išiel. To semienko, ktoré otec kedysi zasial do jeho srdca, zlíčilo a začalo rásť. Ako tak šiel a blížil sa k domovu, odrazu ho zbadal jeho otec. Rozbehol sa mu v svetu. Ty môj, ty žiješ? Otec, zrežil som voči nebu i voči tebe. Už nie som hodný volať sa tvojim synom. Tak povedz, či smiem sa vrátiť do dverí obcovských. Či ďalej musím sa trápiť, už nemám na to síl. Či odpustíš mi, že som všetko stratil, že pasil svincom a musím ti zbraviť. Odpustíš. Tak povedz, či dáš mi nádej, či s tebou zás byť smiem. Nič nechcem, spôvod zájde a službu dám ti smiem. Či uveríš mi, že som všetko stratil, že nemám zdanie utek zopakovať. Uveríš. Výchlo, vynes ti nádej do šaty a odlečte ho. Daj, poďte na výchlo a odlom na nohy. Zabíjte mi vyvedenie rád, aby sme vyzelo hodovali. Môj syn bol mŕtvý a opäť nenáš. Zdratený a na čo.
svoje srdce. Ľúb ma, aký si. Ak čakáš, sa musíš tak ani môcť, aby si získal moju lásku, nikdy ma nebudeš ľúbiť. Ak si aj zbavený v pohľadení svojich pohľadností a v cvičení svojich cností, aj keď vždy upadáš do oných niekoho, ktoré nevieš pohľadiť, nedovolím ti, aby si ma neľúbil. Ľúb ma, aký si. V každom okamihu a v každej situácii, ktorej sa nachádzaš, v horlivosti alebo slobote, v dôvere i v nedôvere, ľúb ma, aký si. Chcem lásku tvojho ľubomorného srdca, lebo ak budeš čakať, kde budeš dokonalý, nikdy ma nebudeš ľúbiť. Netráv sa tým, že nemáš žiadne zlosti. Ja ti dám svoje. Ak sa budeš tráviť, mám ti svoju silu. Ak mi daruješ svoju lásku, dám ti tak veľa, ako veľa viac, ako sa už predstaviť. Myslí stále na to, aby si ma ľúbil taký, aký si. Príď kráľovstvo tvoje, príď
nebeský Otec sa dnes je tým Otcom. A preto príležitosti nám dovolte, aby sme všetkým Otcom, starým Otcom, krstným Otcom, duchovným Otcom, popriali, aby sa aspoň kúsok z toho Otcovho Božieho milosrdenstva preniesol na nás, aby sme my potom ako Otcovia mohli preniesť milosrdenstva aj do našich rodín. Celým týmto programom nás prevádzala jedna osoba, ktorá tento program vymyslela, dala mu dušu, bola takým motorom a všetkých nás pomáhala, aby takéto pekné dielo vzniklo. Táto osoba sa volá Štiavka Demská. My teraz ďakujeme.
Čerpanie predložená bolo to nádherné. Všetkým ďakujem, tak ako už bolo povedané. Vám prítomným všetkým za účasť ďakujem. A keď som je Božou chránu a vždy odchádzam s požehnaním, tak nakoniec uvidíte na záver požehnanie. My si mali chodne hľadať, tak to krásne načinkovať. Či tu, či niekde, keď všetko je na väčšiu čas a slávu Božiu. Pán s vami. Nech vás je na ochrane a posilujte všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch